7 hodín. Musíme tam byť za hodinu a pol. O 8 už tam mám byť. Neviem na čo, keď až o 1 súťažím a na nás mám ísť posledná. Mamina už išla naštartovať auto a jediné, čo mám v hlave je Gaudeamus Igitur. Ďalej neviem. Takže tak a hovorím 7 ráno. Ja som ešte furt prežíme Stužková a vonku je teplo. No s maminou už čakáme nášho 3. člena. A čo mami, tešíš sa na cestu? Teším. No, hodina a pol. Klasiku, Pepsi a žuvačky. Aj keď teraz by som nemala zohrať piť, ale who cares. No a Jakub tu má predaj sa. Čo si kúpil ty? Fajnový proteínový sandwich a nezero fantu. Presne tak. Mamina má kávu. No, tamto je to aula zdravotnej Slovenskej univerzity. Treba triediť treťaky. Mám tu papier, poď do pingovka. Mám to, že po francúzsky, lebo som si vtotla francúzsku verziu. Naše číselko 81. Uvidíme, či bolo šťastné alebo nešťastné, ale tak naopak. No, som to spratená ako Ališa. Alica v krajine. Srdída pozerať ostatní. Vyzerá to celkom luxusné. Tam budem stať. Toto vyzerá ako... Ale vidím. Tu sú strany. Strany sa strieka. No tak sme bez kričí, volá čo tu nájdeme, na aké miesto. Akože ľudí to je plno, ale uvidíme. Čiže sme tu na takomto kúsku. A máme tu už aj veci, hodíme si to, asi sa pomaly poď. Malo by to byť fajn, snad sa mi nedomotali. No ako bolo, ako bude, jak sa mi nechce, by ste neverili by ste mi, jak moc sa mi nechce. Teraz ide tá časť, ktorú nenávidím. Bude to počuť neostáva. A znovu je taký make-up, že to musíš takto vyklepať. Ale je to také dosť ušípačné, ale nedúfam si teraz skúsiť do make-up, takže ostávame s týmto. Ostavú bubu. Ako máme voľačo, ale povedal by som mohla byť ešte tmavšia, ale akože... Neviem si to úsmech povedať, či to máme byť ešte tmavšie, alebo to máme takto. No, ideme na tiene, na to sa ozaj neteším, lebo tie tiene sú dosť zložité. A keď si nepotrebuješ trpezlivosť a 20 rokov slobody. Voľačo málo mám. Je tu moja mama, to môžeš sa ukázať. Je tu moja mama, došla ma poknúť. A dáme rúž, ešte tu namalujeme a sme hotoví. No, už ma ohodnotili babi, aj maminka a je tu Dominika, už je nastriekaná, takže znova držíme palce. Dneska si ide pre prvé miesto. Pre prvé miesto si ide a my vieme, že teraz je ten deň, dneska to musí dať. No, 10 hodín a bereme veci a ideme na nástrek. A sem pôjdeme, len musíme pozrieť, že tam je voľačo voľné, takže zistíme, no. Áno, Domi! Až to dobre, takto áno, podržíme. 85 Dominika Domi Borsuková. Borsuková získava očer na súťaž v Krakove na budúci. Úpravy, plavky, trošku lepíme, tak tam dáme trošku lepidla, dolepíme to. No, máme takúto mini žehličku, toto je taká vymoženosť, ktorú nemá nikto na tomto svete, len my asi. A trochu sme sa dohodli, že si vyžehlíme vlasy. Trochu. Byť perfekt. Do bočnej je vlastne rovnaká, čiže zvlážem takto. Zadná hladná. Raketa.
Dámy a páni, je tá chvíľa, kedy ideme na to a moc sa mi nechce, už teraz mám stres, alkain stres, feel black a ideme na to ešte raz teda. 51 Karin Belajová. Dnes teda prvýkrát na pódiu aj súťažiaca číslo 81 Karin Belajová a toto sú súťažiace v kategórii Fitness Model Open, 7 súťažiacich zo Slovenska, 2 z Talianska. No a je čas, aby som opäť odovzdal slovo prezidentovi ICN Slovakia. 70 na štvorku. Môžeme sa ešte dobrať pravo. A pôjdeme na základnú čiaru a dievčatá, ktoré sú na zadnej čiare, prídu dopredu. 30. Piaté miesto. Na 5. mieste sa dnes umiestnila súťažiaca číslo 81 Karin Belajová. Poprosíme aj celú päticu bližšie k sebe, aby sme mohli urobiť fotografie. Výborne, no a poprosíme teda Lenku a Karin, aby taktiež išli napravo a na... Pekné 5. miesto a môžeme ísť domov aj s medailou a spokojný. Karantíne ma to ani nesere, lebo však čakala som prvú trojku, nechcem klamať, ale nevadí, na budúce. Každopádne ideme sa, ja tu 5. miesto. A nevadí, podaril sa aspoň výpasing a tak. Jedna je aj tak najlepšia. Jasné, že je najlepšia. Taká je krásna, krucifix, nohy, zadok, úplne najlepší. No, mám každopádne. Mám poháňať. A ďakujem za podporu, že so mnou ľudia boli a ideme sa nájsť. Tak ja už som skončila, ale túto dievčatá to ešte len čaká. Takže... Ideme na to a išlo to super. Im to pôjde lepšie a prajem obidve čo najlepšie brečky, lebo krásne sú, akože dostáva balici proste. Milujem. A vonku je zima chladno, dáme si bundu a ozveme sa len sneštiky. Čaute. Ideme natočiť nejaké dobocí video s medailou a... Neviem, či je drak. Čo to je? Neviem teraz to identifikovať, ale... Nejaký panter. No, tak toto tu vyzerá, keď kročím. Ale to je pekné. Pôjdeme voľne, ideme na terasu. Tuto sedíme a vidíme presne, že naše auto je tam. Takže máme tu šalát, máme tu rezeň, máme tu varenú zeleninu, mama tu má šulance, že? Mama sa teší. Jakub tu má? Klasiku slovensku. Klasiku slovensku, slovenský junák. Ísť papať. Máme tu medailu, hej. No jo, Jakub vyložený, sme doma a už sa tešíme domov. Čo, mami? Áno, ideme spať. Ideme spať, aspoň mamina. No, idem do Lidla, lebo nemám doma nič na jedenie. A ľudia ma budú súdiť,
lebo som namalovaná, jak keby som došla z Ibizy. Bodaj by. Bude 6 hodín, tu mám môjho fanúšika. Majinku, bubinku, jú! A už sme osprchovaní, akože dalo mi to riadne zabrať. Ale som spokojná, jak som to zoškrabala, lebo mamina si išla láhnuť, takže som to dala sama. A pôjdeme sa nájsť. No a máme tu náš úžasný, odtučnený tvaroh, tak som sa na ho tešila a tak sa ho vychutnám. Je zmrazený, takže to bude chuť ako zmrzka. A poďme sa už nájsť, lebo dneska deň bol nič moc. A máme tu našu Kikinku. Moju najväčšiu fanúšičku zo Zvieracej ríše. 11 hodín, ja už som pojedla koňa, vola a práve teraz už len odpočívam a pôjdem spať. No, spím u Jakuba, ktorý vedľa mňa sedí a chudák sa celú dobu nudí, sa tu ja vyprávam s mobilom. A každopádne, aké mám domy zo súťaže. S formou som spokojná, s umiestnením samozrejme nie. Bolo to hodnotené ako bolo. To, ako to malo skončiť, je vo hviezdách a to, ako to malo skončiť, môžete zhodnotiť aj sami podľa videa. Ja som si typovala, že budem v prvej trojke. Nebudem vám klamať, akože zostavu, ja som bola spokojná, pózy som bola spokojná, forma som myslím, že akože mi vyšla. Nie je to, že som bola s maminou a s priateľom, že proste som tam nebola sama, podporovali ma, trpeli ma. A spoznala som veľa ľudí inak. Teraz som ozaj spoznala asi 4 nové baby, ktoré sú ozaj že fajn a som za to rada. Tento rok už na súťaž nejdem. S veľkou pravdepodobnosťou, z 99,9 a do budúcna netuším. Netuším naozaj, lebo mám iné ciele, práve teraz prioritizujem školu a taktiež na podnikania tak uvidíme, kam to dotiahnem, respektíve budem sa snažiť dotiahnuť. Ale súťaženie je vždy v môjom srdci a bude a má to tam špeciálne miesto. Každopádne na jar budú nejaké iné nové súťaže. Možno skúsime inú federáciu, neviem, lebo to ICN-ko ma normálne ubíja, pane Bože. Jaj, tak dobre to začalo a takto to končí. Nevadí, musí sa aj nedariť. Niekto musí byť aj 5. Pokiaľ to není 5 v škole, tak je to fajn, si myslím. Čo vám odkážem? Taký moral of the story. Poučenie z príbehu. Choďte si za svojím cieľom. Nedávajte sa, kašlite na názory ľudí. Aj keď vás hodnotia na 5. miesto, vy ste proste prvý ste, hej. Vo vašej hlave musíte byť prvý vy. A buďte radi za ľudí, ktorí máte okolo seba. Ak máte nejaké otázky alebo tak, napíšte mi kľudne na Instagram. Ja vám rada odpoviem. Ohľadne súťaženia výcenku alebo celkovo. Není to zase taký veľký koncept, ak si ľudia myslia. Niektorí to tam hodia, pane Bože, nepijú to, neviem čo. Keď nemáš formu, žiaľ Bohu, voda to nezachráni. Ale to im dojde až potom. Takže. Tu by som tu zatvorila. Majte pekný večer, pekný deň, pekný víkend. Netrápte sa, nedietujte, jedzte a cvičte. Čaute.